Konečne, už ideme aj na túto. Si predstav, sme tu. Čau, kamera. A tá ide tiež? No dobré. Tá by mali, no. Nebliká, ale dúfajme, že ide, ale toto bliká. Nový album, mám ho tu. Yes. Ešte zabalený. Ešte zabalený. To musíš mi potom podpísať, určite. Všetko a s radosťou. Všetkou. No. Ale zaujíma ma prvá vec, ktorá bola tá pesnička, ktorá to celé odštartovala? Vieš, že prisám Bohu, že Kolotoč, ktorá je vlastne po intre číslo 1, tak to bola prvá pesnička, ktorú som nahrávala. A ktorá ma tak akoby nakopla v tých emóciách a odštartovala ten moment toho, že naraz sa to strašne rýchlo rozbehlo. A začalo mi to v tej hlave tak akoby prúdiť, lebo ja som o tom, že natočím album, rozprávala už nejakú dobu. Ale v rámci všetkých udalostí a vecí a súvislostí a zážitkov a prežitkov a dobrého a zlého, čo sa mi v živote postávalo, tak som nejak asi nemala ten pocit, že tento rok chcem vydať album, vieš? Nebolo to konkrétne. A tak sa to stále presúvalo z roku na rok a keď sa ma na to spýtali nejakí novinári alebo fanúšikovia, tak ja vždycky áno, album bude budúci rok. Budúci rok. No a naraz som si uvedomila, že to takto odkladám už ako 6 rokov. Odchádzali sme na Bali, na dovolenku vlastne. Teraz minulý rok, zima. A ja som odchádzala s tým, že som si zo sebou brala diktafón, notesy svoje, pera a že teda tam to vznikne, lebo tam budem v tom kľude. No nemusím ti hovoriť, že som sa vrátila z Bali s úplne prázdnym notesom. Jednu vetu som tam mala. Jedna veta napísaná. Tá bola chcela pamätať. Neviem. Ale myslím si, že tá veta niekde v albume sa určite akože premietla. Bolo to nejaké slovné, nejaká asi taká tá moja hračička slovná. To si pamätám, že to som začala a hovorím si, no to je pekné, ale už som sa nehla nikam. No a čistý list, ani nota, ani slovo, nič ma nenapadlo. Tak som sa vrátila z toho Bali a hovorila som si v duchu, tak to je všetko. Ja už som všetko povedala, čo som mala povedať. To je ako, that's it, koniec. Proste Dara Rollins už nevydá žiaden nový album. To je veľmi divný pocit. Veľmi divný pocit. Normálne som sa toho až zlakla. A trvalo mi to dlho, možno ďalší mesiac, 3 týždne a potom jeden večer pri sám Bohu, ale takto, jak hovoríš. Normálne ma to zobudilo zo spánku a potom ma to budilo ešte ďalší mesiac v kuse. Ja si nepamätám, kedy som sa súvisle vyspala, lebo mňa prebudzali noty, melódie, myšlienky a stalo sa to na tom Bali. Ten Bali bol spúšťač, ten moment toho, že naraz som tam vypla a ten mesiac som nepracovala, nepremýšľala, nemala zhon, nemala nad sebou bič, žiadneho manažera, žiadnej roboty. Yes. Yes. Vieš, a vypla som a vypla moja hlava, moje telo a ako keby som reštartovala. Vieš, ako keď ťa vyťahnu zo zastrčky a zase ten systém nahodia. Chvíľu som našiel, takže ideš, no jasne. A to sa mi stalo. No píšeš. Ak si niekto kúpi tento album a bude ich veľa, tak píšeš si svoje veci? Čo je úžasné. Vždy si si písala, ale teraz je to, že tu si všade. Toto je taký príbeh. Ako toto považujem vyloženie ako keby za 18-dielný seriál. Je to proste môj film. Je to môj život. Je to v podstate život podľa Dary, ktorý v nedeľu píšem na svojom Facebooku, tak zhudobnený život podľa Dary ako keby. Lebo je tam milión mojich postrehov, názorov, veci, čo sa mi reálne stali. A niekto volá, zrejme Patrik. Kto? Patrik! Ide vám zvihnúť? Daj ho, lásko. Vypínam zvuk? Daj, nechaj. Nechaj. Láska? Čau, láska moja. Kde si? Čakaj. Som vás. Čo bolo na takom stred? Si bol na stredku? Počujeme sa? Čakaj ešte. No. A kde si teraz? No už ťa počujem tiež. A kde si teraz? V Bratislave. Ja už som ťa zbalila na avanse, takže máš veci v ruksaku na recepcii, lebo my už sme odišli a točím s Borisom akurát teraz práve niečo. Jaj, tak my nebudeme spolovať. Nebudeme, ale vidíme sa v Prahe. Či kde si? Tak príď za nami, my ideme do UF. Tak príď, ideme do UFA. Čau, láska. Paťo dojde. No, Paťo dojde, no.
To si mala dať, ako máš v tom party DJ tú vetu do toho telefónu? Haló, už si tam? No ja som na ceste. Hlavne neprestávaj tancovať. No budeme na chvíľu James Corden, takže poďme si niečo pustiť. Si prijal? Daj mi peťku. Dobre. Že? Lebo ja si myslím, že všetci vedia, že ty to girl power up, takže to nie je blbosť, že ty to tak naozaj myslíš. Totálne. Ináč akože sesterská láska, sestry, blízkosť žien v mojom svete. Je veľmi dôležitá. A ja už som mala kedysi v detstve takú pesničku o sestre vlastne, ktorú mi napísala moja sestra, Janka. A ty mi pridávaš zvuk, Luky, ja si to budem korigovať, dobre? Tak toto je vlastne také pokračovanie. Jasné, že inšpiráciou je moja sestra, ktorú milujem úplne, že do neba najvác, pretože ona je fakt parťák, mama druhá, ona je múdro. Ale potom sú tu tieto ďalšie sestry, moje tanečníčky, moja rodina, s ktorými trávim všetky víkendy, som s nimi veľmi často, je tam ten presah toho, že nie sú len moje tanečníčky, ale sú fakt sestry. Vedia o mojich radostiach, plakali so mnou, smiali sa so mnou, objímali ma, keď som potrebovala byť objatá. A Laris, ktorá so mnou práve túto pesničku spieva, tak ona má v sebe, v tom hlase tak niečo nežného, tak teplého, tak v dobrom slova zmysle blízkeho, že je to také sesterské, napriek tomu, nádherný hlas, napriek tomu, že zas tak dobre nepoznám, tak sme si strašne sadli. A toto bude určite pesnička, na ktorú natočím aj videoklip. Ideme na ďalšiu, alebo chceš? No, najintimnejšia pesnička pre mňa, zaujímavé, že nie je s rytmusom, ale je s egom, a to je 15. Ináč čo? Normálne ti poviem, že to, keď mi prišla tá pesnička od Ega, že teda existuje a že eventuálne by táto mohla byť na mojom albume, ja som si myslela, že sa pomýlil. Že mi ju tam šupol omylom v tých piatich ďalších, lebo hovorila som si, Pane Bože, ako niečo tak strašne osobného. To povie to a dá to na môj album? Lebo to je totálna, že spoveď. Úplne tam je nahý v podstate v tej pesničke. On sa priznáva z momentu alebo zo životného obdobia, kedy to vlastne posral. Vo vzťahu k sebe, vo vzťahu k svojej rodine a je to taká frajerina, že to povie na plné gule. Že to pomenuje, že sa prizná, že sa ospravedlní nahlas a ospravedlní sa na mojom albume. Ináč, moja milá láska je plná beb. Ľudia sa pýtajú, čo to je, nerozumejú, ale beb je bebe. A to je jeho žena. To je pre ňu. Tvoja najmilšia. Ja viem, že to je 18 detí, ale takúže zimomorievky. Alebo taká tá pyšnosť na to, že toto som, nechcem použiť slovo, že zaj***, ale áno. Ale tak nejak. Ale tak. Vieš čo? Nepríde mocný kolotoč, ktorý vlastne celý ten album otvára, lebo navyše to bola fakt prvá pesnička, by the way, obľúbená Lukáša. Tak dajme. To bolo prvé miminko. Vždy, keď sa mi zdá, pohne sa zem. A pohla. A tak to vlastne mám so všetkým, lebo tie momenty, ktoré sa ti v živote stanú, prichádzajú väčšinou, keď to čakáš úplne najmenej. Ako ja s tým albumom, keď už som sa lúčila. No, a zrazu 18 vecí. A zrazu 18 takýchto pesničiek sa narodilo. A fakt, akože to bola jedna za druhou, za treťou. No ale keď sa pýtaš ešte na ďalšie, ktoré sú mi môjmu srdcu blízke, tak pochopiteľne duet s Patrikom, ten si myslím, že je extrémne mocný. Paťo to neznáša. On nerad robí také tie šablónové veci, hej, že všetci čakajú, že spravíte pesničku a on sa tomu tak vyhýba. Hej. A je tu. Je tu. Ale vieš čo, v tomto prípade... v tomto prípade to vlastne ako keby tá aktivita zásadná bola z jeho strany akoby tlačená, pretože on vedel, že robím album, on vedel, že na ňom budú hostia,
A vlastne tým, že vedel, že to je pre mňa tak niečo akoby významné, lebo po 6 rokov, blablabla, tak vlastne on, nie že trval, ale niekoľkokrát spomenul, že by chcel na tom albume byť a že by sme tam mali byť. Čo samozrejme mal absolútnu pravdu, lebo táto pesnička je mocná. Je proste o nás. Takže tiež mám z nej veľkú radosť. Ak niekto čakal, že vydám album plný anielikov a zvonkov šťastia, tak to je minulosť, na ktorú som pyšná, že bola, že prebehla, ale je to minulosť, vieš. Dneska je to už zase všetko inač. Môžeš byť pyšná. Som. Ďakujem. Máme UFO. Yes. Yes. Poďme spomínať druhýkrát. To je druhýkrát, no.